Ahojte, ja sa volám Janka a dneska si ukážeme, ako si správne spraviť montáž na kapra. Takže na kaprávskú montáž budeme potrebovať šnúrku, tak 15 cm, háčik na uťahovanie, háčik. Ja toto volám ryža. Niekto to volá napríklad aj myšací trus. A nožničky. Takže ako prvé si spravíme uzlík, ktorý potrebujeme vlastne na pojlis, na ktorý si vlastne tam napichneme, či to môžete si ho spraviť väčší, menší, je to úplne na vás. Ja mám rada vlastne väčší, lebo viac sa mi tam toho zmestí. A je to podľa mňa aj praktickejšie, takže vlastne ja si tam dám, takto si spravím veľký, ešte si to trošku takto, teraz takto, pekne si to prevlečiem. No. Lenže keďže my to nemáme úplne zatiahnuté, takže si zoberaj k tomu tento háčik na zaťahovanie a pekne si to cesto prevlečieme. A zatiahneme. Tento zbytok, vlastne čo nám zostal, to kľudne môžeme ostrihnúť, lebo vlastne to nám je tam na nič. Ostrihneme, zahodíme. No, teraz vlastne budeme potrebovať tam dať túto ryžu. To si cez toto očko, čo máte tuto, si to pekne cesto prevlečiete, aby vlastne tam to išlo. A pekne si tam tú ryžu dáte. No. Tak. Ja už tam pekne tú ryžu mám. Takže si ho čo najviac posuniem dole. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a sledovať ma pri ďalších videách. Ahojte!